Volám se Jaroslav Holeček a som viceprezidentom Zväzu automobilového priemyslu Slovenskej republiky. Som veľmi rád, že po viac ako 10 rokoch som znovu dostal pozvanie na konferenciu personalistov, teda mojich bývalých kolegov, pretože posledných 22 rokov som bol rovnako ako vy, ktorí sa konferencie zúčastňujete, personálnym riaditeľom veľkej automobilovej firmy. Málo si uvedomujeme, že vzdelávanie je základnou podmienkou konkurencieschopnosti. Teší ma, že posledné 3 roky sme si to konečne začali uvedomovať a my zamestnávatelia sme začali transformáciu najprv stredoškolského odborného vzdelávania a to isté nám čaká vo vysokoškolskom vzdelávaní. Teším sa, že budeme môcť spoločne o tejto téme hovoriť a že vás rovnako namotivujem, ako som sa znúdze namotivoval i ja pre podporu tejto celej transformácie. Teším sa tiež na vystúpenie pána Hasalu, pretože myslím si, že v tomto smere je každá rada dobrá a dobré skúsenosti, na čo vymýšľať sám, keď sa môžeme učiť od iných.